make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Takže čau ľudia, zdraví vás Snips u ďalšieho videa. Takže čo sa stalo na serveri za posledný čas? Takže čo sa stalo? Povýšili sme v blízkej dobe Gangosa na spolumajiteľa, potom vymazal sa plugin Audme, preto prosím vás, neregistrujte sa za iných ľudí, VIPčka adminov, lebo potom máme my problémy aj vy, takže prosím vás, neregistrujte sa. Potom bola nová mapa kvôli nejakým adminom, ktorých sme vyhodili. Potom ešte zvyšovanie slotov na 38, v blízkej dobe chceme na 40-50. Potom potom máme nového admina, buildera, volá sa SADX Killer. Takže dnes neviem koľko hodín sa po pozrieti tohto videa bude register, takže prosím vás, ktorí sa prihlásite na server a zistíte, že je register, neregistrujte sa za iných, lebo keď to zistíme, že ste to vy, máte ban, IP ban a navždy. Takže to by bolo všetko od tohto videa. Takže ešte aj k tomu, že bude v blízkej dobe, ak si pozriete nižšie, tam máte info, čo bude v blízkej dobe. Takže čus.